V uplynulých dňoch sa mohla verejnosť dozvedieť, že počet sestier na tejto klinike je nepostačujúci. My sme poskytli možnosť na vyjadrenie aj vedeniu nemocnice. Došlo k interpretácii faktov, k dezinformáciami personálnej obsadenosti. My sme obmedzili 10 lôžok na internej klinike číslo 2. Neobmedzili sme, len sme presunuli na inú organizačnú jednotku internej kliniky číslo 1. Fakultná nemocnica Nitra disponuje 2 internými klinikami. Internou klinikou číslo 2, ktorá má 43 lôžok, a internou klinikou číslo 1, ktorá má 10 lôžok. Čiže z internej kliniky číslo 2 sme presunuli 10 lôžok na internú kliniku číslo 1, mimochodom, ktorá je skoro na 99% prázdna, čiže sú tieto lôžka voľné a personál sa tam nachádza. K dnešnému dňu je na internej klinike číslo 1, kde je 10 lôžok hospitalizovaných konkrétne 2 pacienti. Kvôli objektivite treba povedať, že situácia trvala len zo pár dní a vznikla aj dovolenkovou sezónou. Podľa našich zistení pacienti neboli ohrození. Počas jedného týždňa sme tieto lôžka presunuli. Chýbali nám aj nejaké sestry, ale sú už dnešnému dňu doplnené. Interná klinika číslo 2 funguje bez obmedzení na 43 lôžkach. Je nám trošku ľúto, že sa to spolitizovalo, ale chceme ubezpečiť našich pacientov, že interná klinika alebo aj iné kliniky, ktoré počas letných prázdnin bude dochádzať k nejakým organizačným zmenám, určite zdravotná starostlivosť nebude nejakým spôsobom obmedzená. Jozef Jurík, televízia Nitrička.